Milí priatelia, no strašne by sme si želali, aby to na Slovensku bolo perfektné, aby Slováci sa tešili zo života na Slovensku, aby sme nemali na Slovensku cirkus, bordel a hanbu, ktorú nám predvádza súčasná vládna dosluhujúca garnitúra a prezidentka, ale aby sme naozaj si vedeli povedať, že oplatí sa ísť voliť a budeme hrdí na to, že sa to tu jednoducho zmení, vyčistí a dostane na poriadok. Keď si pozrieme oslavy SMP, čo vôbec predviedla táto vláda, vládni ústavní činitelia, prezidentka, že vôbec nepustili ľudí na toto miesto. Viete, no tak tu už človek, viete, už ťažko hľadá a nachádza slov, že vlastne či toto je normálne, aby sme my boli svedkami zákazu vstupu občanom na ich národné, kultúrne, historické ustanovizne, kde každý má právo prísť už len svojou prítomnosťou, účasťou a hrdosťou, ktorú nosí vo svojom srdci, priniesť a uctiť si odkaz. Nie, oni sa báli sa pretože ľudia by ich vypískali, oplúli by ich, hádzali by po nich paradajky, vajíčka. Samozrejme, tohto sa oni báli. No a ako vidíte, a práve tu som si myslel, že táto úradnícka vláda bude mať aspoň troška viac diplomácie ako tá predošlá, Hegerovo-Matovičovo-Naďovská, ale ukazuje sa, že nie, že teda nenabrali tú odvahu postaviť sa pred ľudí a prezidentka opäť sabotovala akékoľvek demokratické, národné a môžeme povedať právne ustanovizne, ktoré by mala zo svojho úradu alebo zo svojej pozície občanom prechovávať. Nie, ukázala, že ona je nadradená, že občanov nevníma tak, ako rada ona citlivo nevníma ako svoju prioritu, ako svoje poslanie, ako svoju životnú misiu, pretože úloha prezidenta je ochraňovať občanov a slúžiť im. A toto sa jednoducho nedeje, milí priatelia. Vidíme, že oslavy SMP boli zmarené, boli dehonestované, boli oplúvané práve liberálno-progresívnym pučom a to jednoducho my nebudeme akceptovať. Vystavíme vysvedčenie 30. septembra a ja dneska reálne hovorím, poďte voliť Smer, pretože inej šance na Slovensku ako zostavenia silnej, stabilnej, smeráckej vládnej sily a teda väčšiny v parlamente nie je. Môže si hovoriť, kto chce, čo chce. Robert Fico je jediný aktuálne právom legitímne pripravený budúci premiér urobiť na Slovensku poriadok, pokoj, upokojiť situáciu a dostať život a samozrejme slovenské a zahranično-politické smerovanie do normálu. Hlavne nech už je na Slovensku pokoj. Ešte taká čerešnička, že čo predstavuje na novú sezónu divadlo Pavla Orsaga Hviezdoslav v Bratislave ako hlavný reklamný pútač, ktorý majú pred budovou. Milí priatelia, z tohto jednému človeku zostane absolútne zlé. Nebudem to vyslovať, pretože keď tie kľúčové slova použijem, tak ma zasa zablokujú na týždeň a nebudem s vami v kontakte. Vlajka. Viete jaká? Dvojfarebná. Žltá, modrá, dúhová. Tieto vlajky boli na vyobrazení takých istých biblicko-kresťanských motivov a to podstatné, že hrdo Slovák, ktorý je vlastne otcom národa, môžeme povedať, v rámci slovenskej národnej identity, Ľudovít Štúr, ktorého hlavu, a teraz dobre počúvajte, držali v rukách. A samozrejme pochodovali, že toto je vlastne táto nová identita, ktorú my ideme hájiť. A všimajte si aj v správach, zrazu všetci sa dostávajú na povrch, že poďme voliť a zastavme návrat Fica a zastavme všetko. A už keď divadlo POH toto ukazuje a propaguje ako svoju propagandu, ideológiu, že vlastne ako začínajú september, tak vám poviem, milí priatelia, že toto je naozaj mimoriadne znepokojujúca situácia, že Slovensko začína byť zvrátené. Začína byť neslušné. A tu všetci sa obalovali do Slovenska, do slušného Slovenska, do záchrany Slovenska. Vlastne my vidíme, že títo ľudia robia absolútne niečo, čo nie je v súlade so štandardným bytím občanov žijúcich na Slovensku. Preto chceme zmenu. Preto budeme voliť Roberta Fica. Pretože my nechceme nikoho
zmenovaných, ktorí na Slovensku spôsobujú liberálno-progresívny puč. Držte sa.